Predstavte si, že stojíte v New Yorku v roku 1916. Je horúce leto, mesto nikdy nespí a Manhattan žiari svetlami moderného sveta. Ale uprostred tejto rušnej noci otriasol celým mestom výbuch taký obrovský, že mnohí si mysleli, že začala invázia. V okruhu 10 kilometrov sa rozsypali okenné sklá, ľudia utekali v panike na ulice a dokonca aj socha slobody, symbol Ameriky, bola poškodená. Ale toto nebola náhoda. Bol to premyslený útok, sabotáž, ktorej cieľom bolo narušiť americkú vojenskú podporu pre spojencov. Nemeckí agenti prenikli priamo do srdca New Yorku a rozpútali jeden z najväčších výbuchov v americkej histórii Black Tom. Dnes vám odhalíme temný príbeh tajných agentov, výbuchu, ktorý otriasol mestom a jeho následkov, ktoré zmenili históriu Spojených štátov. Vítajte na kanáli Explora.sk, miesto, kde sa minulosť stretáva s budúcnosťou. Objavuj tajomstvá vedy, technológie a histórie. Aby sme pochopili, prečo k tejto sabotáži došlo, musíme sa vrátiť späť do roku 1916. Prvá svetová vojna už zúrila 2 roky. Európa horela v zákopoch, Francúzsko a Británia krvácali, zatiaľ čo Nemecko sa snažilo udržať svoju vojenskú mašinériu. Spojené štáty v tom čase ešte neboli vo vojne. Prezident Woodrow Wilson presadzoval neutralitu. Ale neutralita bola v praxi veľmi relatívna. Americkí výrobcovia a bankári totiž obchodovali masívne s dohodou. Predávali im potraviny, suroviny a hlavne muníciu. Len si to predstavte. Celé lode plné granátov, pušiek a výbušnín odchádzali z prístavov New Yorku a New Jersey smerom do Európy. Pre Nemecko to bola nočná mora. Nepriatelia sa mohli zásobovať prakticky neobmedzene. A tak Berlín rozhodol, ak sa nedá Amerika presvedčiť, aby prestala predávať zbrane, treba jej v tom zabrániť inak. Začali sa špionážne operácie a sabotáž priamo na území Spojených štátov. Jedným z najdôležitejších skladov munície v celom regióne bol Black Tom Island. Bol to v skutočnosti polostrov, umelo navršený kus zeme pri Jersey City priamo oproti Manhattanu. Už názov znel drsne Black Tom. Na tomto mieste sa skladovali obrovské zásoby výbušnín pripravené na export do Európy. Granáty, náboje, TNT, dynamit, všetko naskladané v obrovských halách a vo vagónoch na kolajniciach. V lete 1916 sa tam nachádzali doslova hory munície. Odhady hovoria až o 2 miliónoch libier, teda skoro 1000 tón výbušnín. To z Black Tomu robilo doslova časovanú bombu uprostred civilizovaného New Yorku. V noci z 29. na 30. júla 1916 sa začal odvíjať osudný scenár. Nemeckí agenti mali jednoduchú úlohu – dostať sa do areálu a umiestniť malé zápalné zariadenia medzi vagóny s výbušninami. Nebolo treba nič sofistikované. Stačil oheň, ktorý sa rozšíril. Krátko po 2 hodine ráno sa Jersey City zachvelo. O 2 hodiny 8 minút prišiel gigantický výbuch. Ľudia v Manhattane si mysleli, že vybuchol celý prístav. Výbuch bol tak silný, že ho zaregistrovali seizmografy v Marylande. Okná sa roztrieštili až na Times Square. Obrovské kusy železa a dreva lietali vo vzduchu ako projektily. Jeden z nich prerazil trup lode kotviacej pri brehu. Ľudia, ktorí spali v nedalekom okolí, boli vyhodení z posteli. Bezprostredne po výbuchu panoval chaos. Mnohí si mysleli, že šlo o nehodu. Predsa len skladovať toľko výbušnín je riziko. Ale čoskoro sa začali šíriť podozrenia. New York vtedy ešte nemal FBI v dnešnej podobe. Tajné služby boli len v zárodkoch. Vyšetrovanie bolo komplikované a trvalo celé roky. Až po skončení vojny sa podarilo s istotou dokázať, že za výbuchom stáli nemeckí agenti. Bolo to súčasťou rozsiahlej špionážnej operácie, ktorej cieľom bolo sabotovať americkú výrobu a export munície. Zaujímavé je, že Spojené štáty sa do vojny zapojili len o pár mesiacov neskôr, v apríli 1917. Samotná sabotáž Black Tom síce nebola priamym dôvodom vstupu do vojny, ale určite prispela k tomu, že Američania začali Nemcov vnímať ako priamu hrozbu aj na vlastnej pôde.
Otázka náhrad škody sa riešila celé 10 ročia. Spojené štáty a železničné spoločnosti požadovali od Nemecka odškodné. Proces sa ťahal cez medzinárodnú arbitráž a až v roku 1979, teda viac než 60 rokov po výbuchu, bolo Nemecko donútené zaplatiť posledné splátky. Celkovo išlo o viac než 50 miliónov dolárov. Výbuch Black Tom bol jedným z prvých veľkých teroristických útokov na americkej pôde. Ukázal, aké zraniteľné sú mestá a infraštruktúra v čase vojny. Po tejto udalosti sa začali budovať prísnejšie bezpečnostné opatrenia v prístavoch a skladoch munície. New York si uvedomil, že neutralita nestačí, že svetová vojna dokáže zasiahnuť aj jeho ulice. A symbolický rozmer? Socha slobody, poškodená sabotážou, sa stala mementom. Ironické je, že socha bola darom od Francúzska, spojenca v prvej svetovej vojne. Jej poškodenie znova pripomenulo, že vojna je naozaj globálna. Príbeh Black Tom nie je taký známy ako Pearl Harbor alebo 11. septembra. A predsa išlo o útok, ktorý otriasol New Yorkom a ukázal, že aj na domácej pôde môže prísť deštrukcia z vonkajšieho sveta. Výbuch zničil majetok, zabil ľudí, poškodil sochu slobody a zanechal stopu v dejinách. Dnes nám pripomína, že história sa často opakuje a že bezpečnosť nikdy nie je samozrejmosť. A teraz je otázka na vás. Vedeli ste o tejto udalosti? Myslíte si, že keby sa o nej viac hovorilo, mala by v dejepise rovnaké miesto ako iné útoky na americkej pôde? Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber a napísať komentár. Vidíme sa na budúce pri ďalšom zaujímavom príbehu.